Dobrý deň, Diana. Don Felix, dobrý deň. Ako sa máte? Dobre. Chcem sa s tebou porozprávať. Čo sa stalo? Viete niečo o Milciadesovi Contrerasovi? Nie, ešte sa nič nevie, ale neprišiel som debatovať o Milciadesovi Contrerasovi. Dobre, tak hovorte. Diana, aký bol v poslednom čase tvoj vzťah s Pablom? S Pablom? Nechápem, prečo sa ma na to pýtate. No, navrhoval ti niečo? Nie. Nie, ale aj tak neviem, kam tým mierite. Naozaj? Dobre. Situácia je veľmi komplikovaná, pretože s Alejandrom ste sa do seba zaľúbili. Viem, že ma do toho nič nie je, ale prosím ťa o zváženie. A veľmi dôsledne si premyslí každý krok, ktorý urobíš. Totiž môj vnúk mi robí veľké starosti. Don Felix, pozrite, verte mi, že vám rozumiem. Ubezpečujem vás, že by som neurobila nič, čo by ublížilo vašej rodine. Pablo mi hovoril, že je do teba veľmi zaľúbený. Bože môj. Pozrite, Don Felix, s Pablom dokonca nie sme ani dobrí priatelia. A on to veľmi dobre vie. Hovorila si o tejto záležitosti s Alejandrom. Myslím o tom, že ti Pablo istým spôsobom tvorí. Povedzte mi úprimne. Myslíte si, že by som to mala urobiť? Neviem, nemám ani najmenšej potuchy. Naozaj neviem, ako sa k týmto záležitostiam postaviť. Preto som chcel najprv hovoriť s tebou a požiadať ťa, aby si všetko premyslela. Kam to odnesiem? Musím to odniesť na druhú stranu a dať do krmiva pre zvieratá. Diana, vyzeráme skvele, keď tak spolu pokojne kráčame. Myslím si, že ak sa nikoho spýtame, povedal by, že sme vynikajúci pár. Vynikajúci pár. A na čo? Na všetko, Diana. A je mi ľúto, že s tým nechceš súhlasiť. Nie, to ty nechceš nič pochopiť. Vieš čo? Chcem ťa požiadať o veľkú láskavosť. Akú hovor? Vzdial sa odo mňa, dobre? Nechcem, aby si sa ku mne približoval. Nikdy. Nikdy v živote, Diana. Hm?